Takže ak dovolíte, mojou snahou bude vám snažiť podprezentovať v krátkosti to, čo sme začali minulý rok. Niečo sme dokončili, niečo sa nám nepodarilo. Pomenovať, prečo sa nám to nepodarilo a čomu sme sa venovali ďalej a čomu sme sa venovali aj tento rok. Tuto vidíte video pod názvom Nebezpečná zastávka a to sme riešili minulý rok. Našim úmyslom bolo chrániť týchto ľudí, ktorí aj vlastne príčinení nezodpovedne prechádzajú na druhú stranu športovej cesty. A hlavným zámerom bolo dostať túto zastávku z tohto miesta preč, pretože pôvodný zámer bol slúčiť podchod, ktorý prechádzal športovou cestou. Ten podchod, tak ako bol postavený, bol v takom žalostnom stave, že by sme ho nazvali hamba zvolená. Na základe tohto sme vyvinuli aktivitu, ktorú vám teraz sa budeme snažiť s kolegou Malčekom pomenovať. Takže minulý rok pripomienky na takomto stretnutí občanov. Môžete vidieť a čítať spolu so mnou pred sebou. Boli tu pripomienky občanov na odstranenie billboardu, ktorý sa nachádza na ulici Štúrovej, pretože z pohľadu občanov aj nášho zavadzal na zastávke, ktoré na Štúrovej a na priechod chodcov. Bola naša aktivita, mesto nevyhovelo našej požiadavke. Ďalšia bola doplniť druhý prechod prechodcov, môžete čítať spolu so mnou, stanovisko mesta. Nesúhlas, nízka frekventovanosť, vyhovuje, stačí jeden prechod prechodcov. Možná snad, ale nelogicky postavený, pretože ľudia prechádzajú do bytovky na vojenských panovákov na Štúrovi. Nič podľa nás by nebranilo, je to nízko nákladová investícia. Nelogicky stavané prechody, nelogicky stavané chodníky a cesty. Ďalšia aktivita na základe pripomienky odstrániť zákaz, značný zákaz vodenia psov vnútroblok Praska Novozámocka Švídkeho. Zaslali sme žiadosť, mesto nezaslalo odpoveď. Dali sme sťažnosť, pretože samotná značka, všetky značky zákaz vodenia psov sú v rozpore so zákonom a v rozpore so všeobecne záväzným nariadením. Čiže máme nezákonný stav. Čiže prípadne porušenia, čiže tu vzniká svojvoľa a ťažko je to aj postihnutelné. A toto vyvolá konflikty medzi psičkármi a nepsičkármi. Tento stav, ktorý pretrváva. Ďalšia pripomienka bola, môžete čítať so mnou, týkala sa hlavne plnenie úloh mestskej policie, policie na úseku všeobecne záväzných nariadení. Išla tam žiadosť, dostali sme odpoveď z mestskej policie, správa zaslaná, žiadosť berie na vedomie. A ubezpečuje, že problému sa bude venovať zvýšenými kontrolami. Sami môžete posúdiť, či to tak je, alebo tak nie je. Ďalej sme sa snažili pomôcť záhradkárom. Išlo vlastne riešenie problémov, kde cesta, ktorá vedie do záhradkárskej osady, na druhej strane nášho sídliska, je síce asfaltová, chceli sme tam dať umiestniť dopravnú značku. Dostali sme takúto odpoveď žiadosti, sa nevyhovuje z dôvodu, že cesta nie je evidovaná v pasporte miestnych komunikácií. Ide o súkromné pozemky, čiže z toho všetkého vyvodzujeme my záver, že to je čierna stavba, zrejme z dob ešte socializmu. No, to je normálna asfaltová cesta, ktorá vlastne nikde nie je, sú to travnaté porasty. Takže toto je naša odpoveď, toto je naše aktivity, ktoré sme sa snažili realizovať minulý rok. A teraz by som vám rád prezentoval problémy,
ktoré sme sa snažili riešiť vlastne následne a ktoré sme sa snažili riešiť už aj v tomto roku. Pokiaľ ide dopravnú bezpečnosť, nebezpečnosť. Ešte 19.3. sme zaslali žiadosť na SAD zvolen o spomínanú nebezpečnú zastávku. Dostali sme nasledujúcu odpoveď. Došlo k preložení zastávky na ulici Škúrovu, ale zastávka je na svojom mieste tak, ako stála, len s tým, že tam stoja ďalkové autobusy. Čiže my toto považujeme za neseriózny prístup. Pretože nebezpečie občanov naďalej trvá tak, ako bolo doteraz. Čiže polovičatá robota. Len pri meste autobusy zatáčajú na Štúrovu a ďalkové krásne zastavujú a ľudia prechádzajú. Čiže ohrozenie ľudí stále trvá. Čiže my to hodnotíme tak, ako to hodnotíme, že sme nedosiahli to, čo sme chceli dosiahnuť. Šťastí sme dosiahli to, že vlastne došlo k osvetleniu podchodu a k jeho vyčisteniu. Aspoň niečo. Dnes by sme sa chceli zamerať hlavne na túto aktivitu, ktorú môžete sledovať spolu so mnou. Ešte v roku 2012 sme zaslali žiadosť na komisiu dopravy. Komisia rozhodla tak, ako rozhodla. Výstup nepoznáme. Identickú žiadosť zaslala obyvateľka sídliska, pani Čolaková. To isté konštatovanie, výstup nepoznáme. Môžete sledovať so mnou výbor mestskej časti, čiže naši poslanci konštatujú vo svojej zápisnici v bode 4 neprevedené osvetlenie prechodu prechodcov na ulici Stráska. Po získaní informácie od predsedu VMČ, že je vyčlenená suma 5000 eur, som osobne jednal s pracovníkom komisie dopravy, mal som túto informáciu, on túto informáciu vymal. Takže my sa to opäť nepoznáme. No všetko to, my sme chceli dneska počuť odpoveď. Preto sme sa pozývali kompetentne. Nevedieť, v čom je problém, alebo v kom je problém. Myslím si, že obyvateľa sídliska Zelený Západ majú právo dostať riadne osvetlené prechody prechodcov, keď mesto povolilo stavby, ktoré povolilo na čiernych zemiach, mohlo zaviazať investorov na vybudovať slušné prechody a slušné osvetlenia. Dochádza tam k stretom motorových vozidiel s občanmi, prechádzajú tam deti, prechádzajú tam mamičky s kočiarmi. Sami poznáte situáciu, v ktorú chodíte, je tam tma, nechcem povedať, že pekne. Úplná tma. Sídlisko Západ končí bez osvetlenia na Stráskej ceste, pretože je to cesta tretej triedy, ktorá vlastne niekedy bola cesta za Zvolenom. Teraz nám pokračujú stavby, ale svetla nemáme. Na druhej strane, ako sú štiedne zeme, ako je Tesco, TPDčko, už máme osvetlenie, sami môžete posúdiť, aké je to osvetlenie. Svieti to tomu hore, nechcem sa nikoho dotknúť, ale nesvieti to nám dole. A sú inštalované tak tie svetla, a neviem, ako majú výkon, môžu posúdiť odborníci, že proste v podstate nevidno tam dokopy nič. Nevidíte tam chodca, ktorý vám vôjde zo Stráskej ulice rovno do podchodu. Čiže je len otázka času, kedy dojde ku kolízii, keď dojde k zraneniu, priamému ohrozeniu života. A potom občianska iniciatíva, a ja osobne vám garantujem, že ja budem žalobcom toho, kto ten priechod neosvetlil. Ja osobne budem žalobcom, budem stať a obhajovať to poškodené. A preto kladiem otázku. Je to nezodpovednosť? Je to neúcta? Je to neúcta k občanom? Pretože ak sa niečo povoluje, má sa prvorade mysleť na ľudí. Ak do niečoho ideme, niečo povolujeme, do niečoho vstupujeme, mali by sme mysleť na ľudí. A preto vyzývam kompetentných opäť, aby sa vecne a konkrétne vyjadrovali, aby nezahmlievali, aby sa niekto neodvolal stále, že cesta 3. triedy čísla blablabla patrí pod vyšší územný celok, pretože prechádza mestom. Tak ju konečne do frasa zoberme pod mesto, urobme svetlo a prechody také prechodcov, aké si občania zaslúžia. Je to veľký problém. A nie je to ani problém... Nie je to ani problém, keď tá cesta patrí Húčke, pretože máme svojich poslancov, ktorí sú poslancami Húčky a v komisiách dopravy o Húčke. Riešia tento problém? Nie. Prečo? Dajte si odpoveď. Ja si ju dávam sám, ešte som nevšiel.
divné veci. Môžete čítať, na Novozámodskej ulici sme dali nainštalovať dopravnú značku, mesto nám vyhovelo. Z jednej strany môžete vidieť pred vchodom 21 značku, z druhej strany nám chýbala. Je to medzi blokmi 19 a 21 a medzi 20 a 24 je ten úzky chodník. Je tam vyústenie do cesty na Novozámodskej a nebola tam z druhej strany dopravná značka. Je to frekventované miesto, kde prechádzajú deti do školy. Okrem toho, že máme križovatky dole priechody pre chodcov. Navrhli sme tam vodorovné dopravné značenie. Pretože nám tam parkujú na tomto kúsočku, to tých viazdov nám tam parkujú motorové vozidla. Myslíte si, že raz tam bolo urobené nejaké opatrenie? Ani raz. Nikým. A nebolo vyhovené nášmu návrhu z dôvodu. Nie sú za to, aby všade boli značky, aby všade boli vodorovné značenia. Tak čo je prvoradé? Ale modré značky máme na sídlisku platené parkoviska, či vyhradené do blúdu. Značiek za nezákonný zákaz vodiť na psov máme do blúdu. Koľko je to peňazí? Nemáme farbu na maľovanie kríža, aby tam nestali auta. A deti chodia pomedzi auta. Mamičky chodia vozičkami, kde sme urobili teraz, keď sa robila rekonštrukcia Novozámodskej, sme dozerali s ľuďmi, aby nám spravili hviazdke vozičkami. No a si tam parkujú vodiči. Kde sú kompetenti, ktorí majú postihovať vodičov? Kladím otázku. Kto to má postihovať? Občania? Ja som mimo. Keby som ešte nosil uniformu, ktorú som nosil 30 rokov, už by tam nestali. Toto je otázka výchovy a prevencie a niekto na starosti mestia. Môžete čítať so mnou. Vznikajú nám kolizné situácie, zakrývanie výhľadu vodičom a chodcom. Dlhodobé neriešenie parkovania na sídlisku pod vplyvom toho dochádza k devastácii zelených ploch. Pustíme vám aj fotky potom, budete sa čudovať. Budete sa čudovať, akom stave máme zelená sídlisku. A to len preto, pretože niekto nám niečo sľuboval. A výhovorky, že všetky pozemky sú zúka súkromných vlastníkov. Prosím vás pekne, ja si chcem opýtať, koľko bolo jednaní s týmito vlastníkmi? Možno, že tí vlastníci by ten kus pôdy predali, pretože bonita pôdy je žiadna. Z toho nemajú žiaden efekt z tých kuskov, kde by sa dalo urobiť parkovisko. K tomu treba vôľu. A kde je vôľa, je cesta. A kde vôľa nie je. Prepáčte, pán Boh to za nás nevyrieši, my tu žijeme. Máme volených zástupcov a máme samosprávu mesta zvolenú. A ten, kto vstupuje do toho, čo som pomenoval, by si mal byť vedomý toho, čo si ľúbil a prečo tam vstupoval. Ja som niečo sľúbil pred 33 rokmi. Vstúpil som niekde a čestne som tady vystúpil, že mám normálny občan. A bol by som rád, keby toto niekto dokázal odprezentovať. A hlavne odpoveď na ten posledný bod. Dali sme si zaslať štúdiu firmy EIčko. Rieši štúdia a koncepcia EIčky firmy, ktorý sa platí za parkovanie, že nám vytvorí cirka 400 miest? Nie, len nám spoplatní parkovanie na sídlisku. A nové miesta nám nevytvorí. A dokonca s tým návrhom, že máte jedno autovrednie, tak 5, možno máte druhé, tak 50, možno máte tretie 100. Možno vulgarizujem, možno nadsadzujem. Bol by som rád, keby sa opäť kompetentne vyjadrili, čo vlastne nám tá štúdia dá, za ktorú sa iste zaplatilo. Alebo nie? Pre koho sú to peniaze z toho parkovania? To sa vyberali v meste. Mohli by sa vyčleniť na nejaké parkovice mesta. A sú. Pozrite si stoiska kontajnerov, akom sú stále. Na komunálny odpad. Len troška vôle. Chceli by sme troška vôle. Chceli by sme kultúrnejšie žiť. Chceme si chrániť životné prostredie a chrániť poslednú zemeň, ktorú tu máme. Pretože ak niečo my robíme, mali by sme robiť pre ľudí. Mali by sme robiť pre seba. A v tejto súvislosti by som sa chcel pozastaviť. Mal som možnosť kolegyňou Sajou Nikolovou byť v Bosne-Hercegovine, v meste Tuzla. Boli sme tam niečo prezentovať, niečo prednášať, niečo sa poučiť na medzinárodných úrovniach konferencií. A chcel by som vám povedať, že to, čo títo ľudia, tí podmienkach, ktorých sú, ťažkých
podmienkách po vojne, ktorá tam bola naposledy pred 20 rokmi, s nízkymi príjmami, nezamestnanosti, ako sú súdržní, ako sa spájajú, ako bojujú a predlášajú svoje veci. A viete, ako sa im to darí? Ak im nedá štát kantom peniaze, robia zbierky. Dávajú si peniaze, dávajú si percenta, ktoré my môžeme dávať z platov a s príjmom odviesť pres Centra komunitného organizovania pre občianskú iniciatívu podobnú ako my. A z toho potom títo ľudia robia kultúrne strediska, športové objekty, riešia problémy zelenie, podobné problémy parkovania, projekty na ochranu životného prostredia, ale momentálne beží triedenie komunálneho odpadu, pretože oni nie sú tak rozvojové, že ďaleko ako my. Čiže aj toto je jedna z ciest. Ide o to chcieť. Pokiaľ ide verejný poriadok, iniciovali sme po dlhých rokoch opílenie konárov stromov, spílenie niektorých stromov, už na niektorým sa to nepáčilo. Zber odpadového listia, ktorý ohrozoval starých ľudí, deti, dochádzalo k pádom a pošmitnutiu sa ľudí. Iniciovali sme upratanie u bezdomovcov. Kritizovali sme kúsku ulicu pri Bíle, veľmi neporiadok. Všetko toto je obsahnuté od Zdenka. Kto je oprávnený kontrolovať Zdenka? Kto by malo dávať návrhy a podnety na zlepšenie, na odstranenie? Kto v prvom rade sa pýtam? Občianska iniciatíva? Áno, lebo nám je to srdcu blízke. Nám, občanom, my sme vaši zastupcovia. Neformálne zvolení, nie samočinne pomenovaní, sme dobrovoľníci bez príjmov na úkor svojho voľného času. Ale máme tu aj orgány, ktoré by sa mali v prvom rade odostať. Na toto by sme chceli počuť odpoveď. Pozrite si chodníky, po ktorých chodíte. Hlavne deti, ktoré nám idú do školy. Ukážeme vám to na fotoprezentácii. Krenická, Novozamocká, Imatra. To sme len tu blízko školy. Tu vidíme rezervy. Posúdeme to ako havarijný stav, niektorí chodníky sú v havarijnom stave. Chodník pri školke pri Imatre sa prepadol doslova, deti chodia cez taký chodník do školy. To by som počul odpoveď, rieši toto niekto? Ak nie, to mám taký veľký otáznik, prečo? Je to tak náročné? Ten asfalt padnutý dá dole, urobiť tam nejaké podlože a urobiť to. Ale hlavne, že sme si dali robiť novú cestu na Novozámocké. Pozrite si tú kvalitu pre Boha živého. Chodili sme na mestské zastupiteľstvo, navyšoval sa rozpočet na nejakú sumu, aby to vydržalo, aby to tam mohlo urobiť. Stojí tam voda, za chvíľu to praskne cez polovicu. Nejaké čiary sa nám tu namaľovali, už ich nie je vidno. Niekde sa nedomaľovali čiary, lebo vraj bola zima. Prosím vás, toto bola zima. Nechcem povedať, čo to bolo. A ja sa pýtam opäť, prečo nie? Kde sú tí ľudia? Kto to má kontrolovať? Kto nad tým dozerá? Je to stavba. Kto preberá stavbu? Kto je zodpovedný? Ja tu nechcem byť hlavným buričom ani štáčom proti mestu Zvolen, proti samospráve, ani proti našim poslancom. Ja to nerobím kvôli sebe. Máme tu mladých ľudí, mladú generáciu, nástupnickú generáciu. Máme tu starých ľudí, ktorí tiež zaslúžia ešte slušné životné prostredie. Slušné, bezpečné sídlisko. Slušnú zeleň, slušné lavičky. Prosím vás pekne, my tu nemáme ani park na sídlisku. Na námestí máme. Ja ho volám námestí kozmonautov, Bajkonur. To voláme samozvlášku skoro a pár zelení vám tam zostalo, lebo sme odtiaľi tých, ktorí zelení chránili. Ale to ja sa vrácať opäť nebudem. To je na triko tých, ktorí to dovolili. Aj betón je pekný, to je pravda. Čítajte spolu so mnou. Zapojili sme sa do problému, ktorý vznikol a ktorý považujeme za jeden veľký problém na sídlisku Vantáta. Problém vznikol pri spustení prevádzky, pri otočení bývalej Casablanky, teraz momentálny hospitál, je to prevádzkové trochom Badinka, medzi občanmi Pražskej Kremnickej a vlastne hostiami, ktorí rušili nočný kľud, ktorí poškodzovali verejné osvetlenie, lavičky, doteraz je tam jedna rozbitá.
Chceli sme urobiť akéhosiho prostredníka, pretože občianska iniciatíva má spájať ľudí v rámci komunitného organizovania. Riešiť medziľudské vzťahy, to bol náš zámer, to sme chceli dosiahnuť. To, čo sa tam spustilo, rôzne invektívy a podobné veci, rôzne sťažnosti, natáčanie sa navzájom, rôzna kritika, rôzne poznámky. Urobili sme prostredníka, urobili sme anketu. Výsledok ankety bol aj pre nás prekvapujúci, pretože z pôvodne podpísaných ľudí, 300 ľudí na petícii, do ankety sa zapojilo vlastne 68 ľudí, 5 sa nevyjadrili, 63. A tých 63 bolo za to, aby prevádzka hospitálu nebola tak, ako je, ale bola obmedzená tak, ako bolo vydané pôvodné rozhodnutie pána primátora mesta do 23, ktoré však ale nebolo v súlade s tým, čo malo byť. Na základe odvolania vlastne bolo napravené a pretrvalo nám stav pôvodný. Dnes sme chceli dať možnosť, preto sme pozvali zástupcov obyvateľov Bratska, zástupcov mesta, zástupcov mestskej polície, zástupcov hospitálu. S veľkým počudovaním sme zistili, že samotní tí, ktorí sa cítili ukrivdení a poškodení, zástupcovia ulic Bratska na toto stretnutie nevyšli. Nepoznáme príčiny toho. Tie aktivity, ktoré sa tam vyvinuli okolo toho, budem prezentovať na základe požiadavky predsedu mestskej časti našich poslancov, pána Babica, až potom, keď sa otvorí diskusia. Prečítam vám vlastne to, čo namietajú poslanci mestskej časti a ktoré veci sa tam vlastne vyvinuli, ako sa vyvinuli. Takže, a ja sa vrátim ešte k jednému problému, ktorý bol prezentovaný už aj v médiách, a to je vlastne Mokradia ulica. Ja som to pomenoval krásne, je to najkrajšia miestna komunikácia, fakt, skutočne, klobúk dole tým, ktorí to majú na starosti. Nepovedzte mi, že zle počasie, otázka peňazí, tyga, borova. Kto chce, osob si nájde. Kto nechce, ten sa nebude vyhovoriť. Ale toto nechceme riešiť, riešia si to občania po svojej linii a my sme radi. Lebo každý, kto sa zapojí, automaticky zostáva občianským aktivistom. Za druhú hámu považujeme zastávku SAD 1.66 na Banskú Bystricu. Za chvíľu vám ju ukážeme. Zastávku na Štúrovu a veríme, že to je iné hamby. A teraz sa pýtam, koho je to hamba? Skúste mi odpovedať, koho je to hamba, akom prospekte žijeme. Ja som nerodený zvolenčan, ale za niektoré veci tu na tomto sídlisku sa hambím. A preto som sa stal občianským aktivistom, aby som pomohol poriešiť niektoré problémy. Len pomohol, pretože ja ich vyriešiť sám nemôžem. K tomu potrebujeme vás, predstaviteľov samosprávy, nás všetkých, aby sme žili lepšie, slušnejšie, bezpečnejšie, kultúrnejšie. Aby sme komunikovali, aby sme sa neosočovali, aby sme boli ľuďmi. Toto je len pár momentov, ktoré som vám chcel naznačiť. A teraz by sme vám chceli ešte ukázať veci, ktoré sme monitorovali na úseku verejného poriadku. Takže môžete vidieť fotku, ktorá je vlastne výjazd z Imantry v automivárne na ulicu Pulskú. Toto je prosím pekne pre odbor dopravy, pre mestskú políciu odkaz pani. Vychádzate od automivárky, odpriete do konfliktu, pretože tam stojá auta, nevidíte dovozovky. Ja sa pýtam, dali sme tam návrh na dopravnú značku zákaz takta, bola zamietnutá, pýtam sa prečo. Kopu obludných značiek tu máme a tak rieši bezpečnosť, zľava nevidíte nič. Tam je hlavná cesta, vedľa pozadie automivárka. Parkovanie vozidel, 5 metrov 5, 5 za. Aby nám nezrdzaveli tie niektoré zariadenia, ktoré nikde máme umožené.
by sme poukázali na stavci. Dočítal som sa v zápisnici komisie na ochranu verejného poriadku, že nie je dôvod monitorovať, akom stave máme cesty, údržbu. Prečo? Že nebol sneh? Ináč nie treba monitorovať. A s prekvapením sme zistili to, že máme tu problém medzi občanmi, ktorý sa týka nočného kľudu, hospitál, máme tu rozbité cesty, máme tu rôzne problémy a komisia na ochranu verejného poriadku, dneska bol aj predseda pozvaný, celý rok nemala záujem prísť na sídlisko sa pozrieť. A pýtam sa, prečo má záujem dvakrát sa zísť a ísť pozrieť na trhy, čo tam rieši komisia na trhu, aký poriadok. Poriadok na trhu rieši dneska policia, nie komisia na ochranu verejného poriadku. Ale určite si tam aj ja, nehnevajte sa. Už som neslušný. Už som trošku neslušný, pretože toto sa mi vôbec nepáči. Pretože aj my si zaslúžime, aby ľudia komisie na ochranu verejného poriadku prišli na sídlisko, zmonitorovali, dali svoje návrhy, svoje podnety, pretože tak ako chodia inde, ale by chodili aj tu. V takom stave máme teraz momentálne ulicu Prasku, máme výtlky na Pulskej, máme výtlky na Kremnickej. Ušetrili sme peniaze, nemali sme zimu. Na čo sme dali tie peniaze? Či ich nemáme, či sme ich mali len také, akože reálne sme ich mali vyčlenené. Kde sú tie peniaze, sa pýtam. Je problém ich zopár 10, 15 urobiť na si v tomto sídlisku? Počkám si na výsluhový dôchodok a urobím ich. Ja ich urobím. Rozbitá lavička pri kocke. Následok niečoho. Rozbitá lavička na Novozámockej, dvor do školy, pri Mamute. Tu je aktivita na opravu lavičky aj schodíkov na detskú preliesku. Toto bereme. Pozitívne aktivity bereme, ale negatívne veci budeme kritizovať stále. Toto je chodník smerom do školy. Chodník na Kremnickej, na Prasku. Chodník na Novozámockej, chodník na Imatre. Toto je ako otokový chodník na americkom námestí tzv. To je z toho u školky. To je oproti školke na Imatre, nejaká popa. Kopec iných vecí. To je len pár vecí, ktoré vám tu púšťame, lebo vy ich sami dobre poznáte, keď tu žijete, chodíte s otvorenými očami. Prepadnutý chodník spomínaný. Veľmi bezpečná cesta pre mamičky s deťmi a s kočiarmi do školky. Veľmi bezpečná, fakt. Ďakujeme tým, ktorí sa majú starať o túto časť. Ktorí sa majú starať o chodníky. Značka. Na jednej strane to hodnotíme ako vulgarizmus. Ako porušenie určitých zásad, správne sa morálky. A na druhej strane však ona neplatná, nemá tam ani čo robiť. Lebo je proti zákonu. Asi to chcel naznačiť občanom. Keď už hodil dole. Verejný poriadok. Máme všeobecné záväzné nariadenie. Do 35 myslím, ok, osek verejného poriadok. To by som kolego z mestskej sa opýtať. Koľko máme pokut na úseku verejného poriadku o porušení všeobecné záväzné nariadenie, ako sa minulý rok? To už máme také štatistiky. Onoho času sme sa snažili to vyriešiť, že sme robili zabrany. Dnes nám vozidla parkujú už rovno pri pomalíko, pri vstupných dverách do jednoty. Už tam nám parkujú vozidla. Ja sa nečudujem, lebo chudáci nemáme kde. Koho je to bordel, koho je to pozostatu? To nikoho netrápi. Koľko návrhov tam bolo dojít, aby sa to odstránilo, aspoň odstránilo. Keď nemôže byť trvalú prekážku, aby nám tam nechodili. Vylepovanie plagátov, máme občané plochy, VZN-ko. Nám nefunguje VZN-ka? Na čo ich máme? Abo nám kontrola nefunguje? A moci veľa vecí nefunguje. Iniciovali sme zber listov. Možno je, v tom roku bol zber, ale konečne bol.
opadaných, tak ako hore stromov a mnoho ďalších iných vecí. Toto je vlastne tá spomínaná zastávka, vy ste stále tam je. Toto je vstup do podchodu, keď máme cez neho chodiť, tak rovno padneme tam do diery. Sa nám vyšantili dvery, toto je, po takom prostredí máte vôžte spodchod. Ja vidím v tých vestách pomarančových, darinky, mandarinky, chodí tu nejakých ľudí po sídlisku, hej, ktorí sa stretnú, pri spánku povia, Jano, ty tiež dám Jožo, ja tam ideme pofajčiť a ideme do večerky na pivo. Kto kontroluje týchto ľudí, ktorí bajú v tých vestách? Ja, aby robili to, čo robili. Oni robí toto, oni nemajú nič u seba, len nejaké igletové vrecko. A chodia si takto. Pohode. A toto je spomínaný prechodcov, vlastne problémové miesto, pretože vyústenie má niekde úplne inde, on je tu ako vyznačený, ale keď poznáte druhú stranu, ktorá ide na Stráskej ulici, medzi nejaké stromy do nejakého bordelu, zase po kontajnerov rovno je vyústenie. Tak tu môžete vidieť, mám krásne. Krásne. Sád zvolen. Ale aj mestská policia, vylepovanie plagátov, VZN-ko. Druhá strana. Všetko nám chodí na Banskú Bystricu. Do centra, do Ľudský, všetko po tejto ceste nám míha. Takú krásnu zastávku máme, tak si pomyslia, no, paráda v tom zvolenie, toto musí byť asi, hej. Ja to tak vnímam. Prosím vás pekne. Značka. 13.10. som dával na mesto. On mi ukázal na fotinu vo svojom telefóne, ako máme značku. Doteraz tam vysi, poďte sa pozrieť. Ani toľko sme si nemali, by sme ju stále odpratali. Aj keby tam ani nemala byť. Takto parkujeme, lebo nemáme kde. Ničíme si zelen. Potom parkujeme v protismere. A toto vidíte tú novozámočku novú, ako je pri kanáli, ako sa spája. Aká kvalitná robota bola zvedená. A presne, kde stojí to auto, keď naprší, tak stojí voda. Tak. Tak kvalitne urobeno. Kto prevzal stavbu ako dielo? Je už skončená, je už odovzdaná. Kto za to zodpovedal? Za tie minúte peniaze, že tam stojí voda. Za chvíľu to bude rozbitá tá cesta tak, ako bola, to vám garantujem. Ľudia sa čudovali, keď tú cestu robila tá firma, ako ju robie. A potom parkujeme, ako parkujeme. Pozrite sa, takto ma chodí mamička s dieťaťom. Alebo na príchode prechodcov, prosím vás, že toto už malo mať aspoň jednu papuču. To už malo byť celé auto zošrotované. Ja by som to bol urobil dávno. Teraz by sme chceli trošku aj pochváliť. Mali sme možnosť s pracovníkmi mesta, konkrétne s pani Murianovou, keď sme chodili a monitorovali a ukazovali sme jej a chceli sme, kde aby nám urobila poriadok so stromami. Tak nám povedal, že má nejaké peniaze, mesto, kde by sme chceli urobiť nejaké zariadenia na cvičenie. Tak sme to dali urobiť vlastne na tzv. Americké námestie, pretože podľa monitoringu tam sa stretáva najviac mladých ľudí, mamiček, mladých detí. Takže toto chválime mesto, že niečo také nám tam urobilo, stalo to nemalé peniaze. Chceme vás vyzvať ako občianskí aktivisti a poprosiť, aby ste aj vy s nami na to dávali pozor, pretože za chvíľu to tam nemusí byť. Bo to bude v takom stave, ako by to byť nemuselo. Je to jediný slušný vnútrobok, jeden najslušnejší na sídlisku. Ale by sme záujem pokračovať v aktivitách aj na ďalšie. A k tomu smerujú aj naše výzvy, čo som pred chvíľou pomenoval. Tak ako majú napríklad v tých ostatných krajinách, Poliaci, Bosniaci, všade, kde chodíme, že ľudia 2% odovzdávajú zplatu pre seba. Pre svoje sídlisko, pre aktivity na svojom sídlisku a riešia si problémy. Toto je to námestie, na ktorom sa nachádzame. Takže trošku som možno bol dlhšie, snažili sme sa vám pomenovať veci, ktoré nás bolia, ktoré nás trápia, ktoré sme monitorovali, ktoré by sme zapodívame, ktoré by sme chceli riešiť. Ktoré by sme ich riešili za účasti samosprávy, našich poslancov, hlavne za účasti vašej. Privítame každý podnet, každý návrh a každý cent, kto je ochotný a finančne schopný
nám prispie k tomu, aby sme mohli okrašľovať sídlisko aj z týchto zdrojov, nielen zo zdrojov, ktoré od niekoho prichádzajú. My sa snažíme získavať peniaze tak podobne, ako to bolo prezentované z rôznych projektov, aby sme mohli robiť aktivity, ale tie peniaze je stále malé. A to sú aj obrázky, ako sme chodili, to som spomínal s pani Murinou, kde sme monitorovali. Teraz je tu sídlisko oveľa krajšie, ako bolo. A vďaka tomu, že konečne sa nám podarilo aj stromov, konečne už aj na presi prišlo aspoň ich znižiť, pretože sú vysoké alergény, aj keď miestami nikde zavádzajú, nemuseli by tam vôbec byť. A to už je pomoha pre iných, ktorí vlastne to majú vo svojej kompetencii. Takže bol by som rád, keby ste sa aj týmto problémom vyjadrili a dali nám nejaké návrhy, nápady, podnety, myšlienky, ich radi privítame a budeme sa ich snažiť pretlačať. Či sa nám to podarí nezávisne od nás, závisí to aj od vás. Aký bude hlas ľudu, taká bude sila ľudu, taký bude tlak na tých, ktorí majú to robiť, ktorí za to odpovedajú, ktorí to môžu robiť. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. A verím, že aj touto prezentáciou sme vás oslovili a že sa niektorí k nám pridáte.